Ahoj, zdravím vám za ďalším dielom z našej Let's Play zo serveru Nič, pretože hráme single player. Áno, to je pravda, takže hráme single player a sme na mojom svete. No, takže čo som vám chcel ako prvý povedať je to, že zabil som Ender Dragona. To je prvé, čo som vám chcel povedať. Druhé je, že som to natáčal, ale nevyšlo mi to, pretože... Teraz neviem, čo mi to prestalo, buď nahrávať. Nie, nahrávalo mi to dobre, ale čo sa stalo so zvukom. Úplne sa niečo stalo, mi to začalo, jaké by som povedal, strihať ten zvuk a tak. Už som si to nejak nastavil, tak už to tak nerobí, ale dobre. Druhýkrát, po tretí, čo som vám chcel povedať. Potom som stával... Endertrapku, ktorá mi zase Fraps nenatáčal, ktorú mi Fraps nenatáčal. Po tretíkrát už som sa na to vysral úplne a začal som robiť tu nejaké veci. Začal som enchantovať, dostavil som tú automatickú tú vec, tam mám enderčestku, hej, a nejaké iné veci sme boli enchantovať. A tak, no a z enchantovacieho mi vyšiel diamantový krompanč, Unbreaking 3, Efficiency 4, Fortune 3, ktorého som bol tak nadšený, že som myslel, že ja odpadnem, ale mám svetka. A potom tu mám ešte Efficiency 4, s ktorou som bol kopať potom obsidiány, takže preto je ešte taká zničená. No, čo som nahrával diel, tak som povedal, že by som tu pridal mod. Takže to bude je prvý mod, lebo poviem to tak, prečo je to prvý mod. Pretože podľa mňa Race Minimap a Optifine nie je mod. Podľa mňa. Je to mod proste, ale ja to nerátam ako mod, pretože už podľa mňa mody sú už tie, ak je teleportovací mod, že sú tam nejakí noví zombíci a tak, tak. Takže toto už... Alebo Optifine, hej, to je len na uľahčenie, aby to tak nesekalo tej hry, alebo Race Minimapka je na uľahčenie, alebo skôr ja ju využívam len na tie waypointy. No ešte sa kúknem, že kde čo je, áno, to je pravda, ale ináč nie, tak... Takže môžeme si ukázať, ako funguje naša automatická tá. Prejdem a máme všetko a nemusím behať dookola. Je niečo trvalo... Bolo spraviť, mal by som to... Tu sa dá redstone repeater, tu sa povedie hore signál a dovedie sa až tam hore ku tým pistónom, čo sú hore, tak... Hop, tak. OK. No a tu som zdal sklo, pekne to tu rastie, má to vodu vzadu. No a funguje to. Tak, okej. No, dnes. Kde som si dal tým koul? Tu mám koul. No iba jeden. Dobre, no. Takže. Aby som mal už ten diel za sebou, lebo to bude iba krátky diel úplne. Tu mi vybuchol creeper. Tak vám ukážem, že ako sa postavila tá endertrapka, takže strich. Takže sme späť a už sme pri Strongholde. Zobral som si nejaké veci, ktoré budem chcieť potom zobrať domov. Pardon, len niečo urobím. Tak. Už som späť, no a ideme na to, takže ja som si zobrala nejaké veci, ktoré budem chcieť zobrať späť domov a môžeme ísť dole, ešte tu máme takú jednu vec, že sa to volá, že to železo. No to vykopem. Tak, poď hop. Tak, mám tu efficiency 3, tak prečo ju nevyužiť? Tak. Takže pojeme dole.
No, ešte tu dole. Tu dole. Najme sa. Tak, môžeme ísť ešte dole. Ja si len trošku stlmím zvuky. Trošku. Tak. A nechcem tu bývať, lebo to by bolo už trošku opakovanie po jednom let's playerovi, ale nechcem sa s ním stretnúť. Tak, a môžeme ísť dopredu. Dum, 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 to, da, dum, to, da, dum. Tak, a ideme dopredu. Nechcem spadnúť, lebo to by nebolo najideálnejšie. Tak už to viem povedať. No a tam už stojí naša mobtrapka na panáky. Tu sa mi minulý jeden spawnol, tak nie spawnol, sa mi tu portal, takže neviem čo s tým mám robiť. A pritom všetko je nad, nad, tu je blok, tak nad, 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 nad. A prečo sa spawnol, takže má to štve. Tu máme. Viete, tam sa portol jeden. Aj keď neviem ako. Hej, a nechcem, aby sa tu portovali. Tak. Pretože to je neslušné. Portovanie, to je neslušné. No a neviem, mal by som to vyrobiť dva bloky vysoké a mám tam dať vodu ešte na to, aby sa tam neportovali, alebo ale ich budem ignorovať a budem ich zrúcať dole. A to teraz je? Tam. Tak. Okay. Ale nie je to blok aj niečo, takže neviem prečo. A čo ja tam? Čo je, tu je? Ne. No, tu. No, to nechám už tak, ako ale. Vidíš, aj on sa, možno tým, že sa tam. Vyhezme, čo musím dobiť, pretože s rukou zabijem ich do niektorých. A tí ostatní už bude musieť. Oj, ich tu dosť veľa. Som sa na mňa a mám za chvíľu 30 levelov. Takže nevidím v tom nevýhodu. Trošku ma pozabíjajú. A možno počujete na mňa tlačítko. Nie je to tak efektívne ako na nejakých serveroch. Takže mali sme mali slyšiť o jednu vec, ale keď som si to trochu napísal, ale to mňa tam vidilo, vlastne. Tak si sa tu dostal, môj. Aj. Rýchlo. Tak, najmä sa ešte. Tak, ešte pozabíjame. Máme dosť toho. Ty vole! No, dobre, máme 30 a môžeme ísť enchantiť, hoci čo. Tak. Máme si tu enderperly. V stade tiež nič nezoberieme a môžeme ísť domkou. Tak, už máme cez 9 minút. Cez 10. Tak, dobre. Trošku som. Počkaj. Ešte by som mohol po ceste to. Toto skopať.
Pretože ma to dosť štve, že sa tu... Keby náhodou sa tu spawnli. Ale tým, že tam je ich veľa, tak sa vytlačujú a... To není... Ježišmaria! Uha. Tak to bolo LTT, že LTT. Tak, hop, hop, hop. Tak, teraz tu, tu a tu. A tam to už nechám tak, lebo ma už to nudí. Tak. Takže chcel som vám ukázať, že táto mob trapka funguje. No, nie je to mob trapka, ale ender trapka. Keď to mám tak povedať, alebo Enderman trapka, alebo Enderman, Ender XP farma, alebo blablabla. Ja dám dole hlavu, aby vlastne nikto nepozeral. Je tu veľa tých Endermanov, no. Strašne veľa. Tak, ideme tuto. Hopa. Môžeme si nakopať nejaký endstone. Hop, hop. Sorry bro, nemám na teba náladu. A môžeme si nakopať nejaké obsidiány, pretože sa hodia. Netrvá to dlho, lebo je to kratšie. Že som stále zabudala ten, jak sa volá. Nether. Som si ešte tam nepostal. No ale ako obsidian zdarma! Ale nie, to si môžem aj doma také vyrobiť. Zoberom len lávu a... Ale tu je ho veľa, takže je to lepšie chodiť do endu, ako si vyrábať z jedného kyblíka jeden obsidian, tak... Alebo ísť rovno domov, to je zaujímavé, že hop, hop, hop sa stratia a ty to nedostaneš. Minecraft. Dobre. A čo? Počkaj, ja mám, no. Aha, ja nemám onen. No. Takže. My si tu zoberieme kovl. Nie. Iron ingoty. Potom tieto si dáme vypáliť. Raz, dva, tri, štyri. 4 krát 8 je... ťažké. 32. Takže tu si dáme redstone. Tu si dáme obsidian. Máme tu meč potom, keby niečo. Môžeme si ho ísť oenchantovať. Oenchantovať si ho. Tak, dajme mu nejaký taký enchant. Looting 2, tak to sa hodí. To sa hodí. Keď budeme chcieť potom zabíjať Wither bossa, tak potrebujeme na to ešte to. Budeme potrebovať na to... A nie, tri kolinie. Budeme potrebovať na to Wither Skeleton Skull. Či nie Skull, ale toto... Tú lepku, či čo to tam je. Lily pets a slime boli. Máme tu dragon egg. Zasadíme. Neviem, ja som nikdy nevidel, že čo by sa s ňou stalo. O, ne! Ne! Počkaj, neviem, či sa neprepadla pod zem, alebo... Ne! Teraz neviem, či si to mám v kreatívu vrátiť, alebo... Potom som nevedel, že keď do toho... Ja som vedel, že sa to vyberie s pistónom, ale nevedel som, že keď do toho ťuknem, tak sa dačo s tým stane. No nechám to už tak. To je moja chyba. No, tu máme... Tu mám brnko redstone, keby som dačo potreboval. A ender česka. Bože. Aj, ďakujem nám, kamarát.
No tak až taký kamarát nie, ale on nám môže dať gunpower. Padni, ne. Nebuchaj. Tak, skap. A dal si mi iba dve. A to ono je tam. Ono sa portlo. Bum. Srandovno, to padá ako vadlina. Zaujímavé. Nevedal som. Zaujímavé. No ja to každopádne možno nechám. Ono nepotrebuje svetlo. Neviem. Čo mám polievať ho? Už viem, prečo sa tomu hovorí Ender Dragon a ja by som tomu povedal, že je Enderman vajce. Dobre, no. Ale vlastne, keď potom by som dal redstone, podkopal by som to, tak by to tiež malo spadnúť, ne? Teoreticky. Aj keď ja som asi taký teoretický, že poďme toto. No ale ja som si zo všetkého robil, ne? Jak sa volá zo všetkého piesku? Sandstone a tak. No dobre, tak nič, ideme. Ideme to vybrať pomocou pistolou. Tak máme tu páčku. Tak. Pretože ja ju tam nechcem, to bude. Ja už viem, že si to dám. Né, ty si hlúpy, piston. Op, né. Dobre, tak to tak nepôjde. Tak. Jo. Ups. To bude len tak pačka, že keď niekto bude, ono, nejaký safe a... Žut, on tu má niečo skryté. On tu nefunguje. On má tu určite nejaký vtajný chod. Tak nie. Tak. Aha. Pardon. Tak. To už bude lepšie. Ježišmaria. No, to bolo v dnešnom diele všetko a na budúce sa choďte vyspať, vyspať, lebo vyspať viem sa aj ja. Tak. A dragonek si dáme tu medzi vzácnosti. A čo som chcel posledné ukázať je, že viem, ako sa teleportuje, nie, to som vedel už dávno. Bum. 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 A potom zomriete, ak to budete užívať tých drog veľa. Tak. Viete, aký je smutný film? Chlapec v pruhovaném pyžamku. Keď ste to videli, dajte like. Keď ste to nevideli, dajte like. A keď ste to videli, tak dajte odber. A keď ste to nevideli, čiže dajte odber. Takže... Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, koment. Najviac by ma potešil koment, pretože nikto nedáva komenty. Ja to neviem prečo, lebo mám... Pretože tým viem, že malo ľudí sa o mňa zaujíma a preto by som rád, keby ste mali nejaké pekné, možno aj glupé komenty. A na záver by som chcel povedať, že... Dúfam, že mi veríte, že som porazil toho draka. Mám to natočené. Keby ste to chceli, tak povedzte len. Ja to dám na YouTube. Vlastne dám len z toho časť, čo sa mi uchovala. Mám asi dve časti, asi 9 minútové. Ja to dám na YouTube. Komentovať to asi nebudem, dávam tam iba hudbu. To už si stiahnem. A to je všetko. No a viem, že sa vám moja kytka páči. Počkaj, kde? Tak. Ahoj.